I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. Lukáš, ako má vyzerať správny karatista? Správny karatista musí byť pekný, musí byť svalnatý a hlavne nemôže byť bruchatý, ale musí byť silný a musí mať na to vytvorenú postavu. No a ako ju vytvorí? No, cvičením vlastne. A konkrétne cviky mi povedz ešte, aby som vedela, že ako sa mám vycvičiť na super karatistu. No, kliky, drepy, brúšaky, potom nejaké ísť do posilovne, no tak, a behať, a beh. On the catwalk, on the catwalk.